Po hradných slávnostiach divadelníci sa opäť pobalili a tentokrát smerovali do hôr. Na tejto mape si opäť zakreslíme, kade išli naši divadelníci a tu na touto červenou farbou išli takto do hôr, putovali, až kým neprišli do tohto letného tábora a v tomto letnom tábore ich už čakali naši kamaráti Barbáci, Oskar, Rudy, Dani a Davy a ďalší členovia klubu Svätej Barbory. V tomto čase tam táborili a zažívali rôzne dobrodružstvá. A jedno takéto dobrodružstvo zažili spolu s našimi kamarátmi. Oskar im o tom porozprával a tu vidíme ďalší obrázok. Na obrázku vidíme Rudyho, Lupičov, Oskara a ďalších kamarátov a splavovali veľkú rieku. Splavovali ju totižto s lupičmi a tu si prilepíme ďalší obrázok ďalšieho dobrodružstva, ktorý sme zažili s našimi divadelníkmi. Teraz divadelníci už putovať ďalej nebudú, ale zostávajú ešte tento týždeň v letnom tábore a zažijú ďalšie dobrodružstvo s našimi kamarátmi Barbákmi. Aké to bude dobrodružstvo, tak to už sa dozviete opäť na budúce.